Je streda 23. august, pripravené sú najnovšie správy po slovensky. Dnes okolo 12. hodiny na ceste medzi Vojkou a Novou Pazovou na ulici Nikole Pašiča došlo k dopravnej nehode, do ktorej boli zapojené osobné auto značky Peugeot a motorka značky Honda so staropazovskými poznávacími značkami. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií k nehode došlo pravdepodobne kvôli tomu, že vodič osobného auta, ktorý odbočoval na mostík pri jednom dome, nedal prednosť v jazde motorkárovi, ktorý išiel smerom z Vojky na Novú Pazovu. Aby motorkár predišiel nárazu, začal náhle brzdiť, dôsledkom čoho nezvládol riadenie a spadol z motorky. Pri silnom páde motorkár sa ťažšie zranil a bol okamžite prevezený do nemocnice v Belehrade. Policajti urobili obhliadku miesta nehody a ďalším vyšetrovaním oficiálne určia presnú príčinu nehody. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na slávnostnej ceremónii odovzdávania kľúčov od 250 novo vybudovaných bytov pre utečencov z Bosny a Hercegoviny a Chorvátska. Novú strechu nad hlavou tak dostalo viac než 700 osôb. Regionálny program bývania je spoločný viacročný program Srbska, Bosny a Hercegoviny, Čiernej Hory a Chorvátska, ktorého cieľom je poskytnúť trvalé riešenie bytovej otázky pre najzraniteľnejšie utečenecké rodiny v regióne. V Srbsku žije 24 700 ľudí z Chorvátska a Bosny, ktorí sú držiteľmi tzv. Utečeneckej legitimácie a okolo 8 900 z nich stále nemá svoj domov, aj keď sa Srbsko aktívne snaží pomôcť. Dnes bolo podpísané memorandum o spolupráci medzi čiernohorským podnikom Monteput a verejným podnikom Putevi Srbie a tým sa umožní spoločný systém elektronického výberu mýta medzi týmito krajinami. Na podpisovaní bol prítomný minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič, ktorý počiarkol, že spoločný elektronický výber mýta neznamená len jednoduchšie cestovanie, ale aj dodatočné spojenie národov. Podľa jeho slov dokonca roka bude hotová srbská časť cesty do Požegy a následne sa bude stavať diaľnica k mestu Boľare dlhá 107 kilometrov. Pôjde o veľmi frekventovanú cestu a integrované mýto dopomôže k bližšej spolupráci medzi ľuďmi, aby sme na Balkáne nemali žiadne ťažkosti s cestovaním, povedal Vesič. Od dnes každé dieťa, ktoré má diagnózu spinálna svalová atrofia a splní kritéria, môže v Srbsku prijať najdrahší liek na svete. Podávať sa bude v univerzitnej detskej nemocnici Tiršova v Belehrade, ktorá má najmodernejšie kapacity na aplikovanie novej genetickej terapie, povedala riaditeľka Republikového fondu zdravotného poistenia Sáňa Radojevičová-Škodričová. Očakáva sa, že ročne príjme tento liek 5 či 6 detí. Podľa protokolu tento liek sa aplikuje jedenkrát a prvé dieťa, ktoré tento liek už prijalo, je dvojročný chlapec Lav Teodorovič z Nového Sadu, ktorý sa momentálne cíti dobre a zajtra už bude prepustený z nemocnice. Škodričová dodáva, že aj keď je to najdrahší liek na svete, neznamená, že je najlepší pre každé dieťa. V Srbsku však sú dostupné už všetky tri lieky používané pri tejto diagnóze. Začalo školenie pre príslušníkov dopravnej polície, ktorí budú vo svojej službe používať kamery na uniformách. Používať ich v praxi budú od 1. septembra, a to najprv na diaľniciach v blízkosti Belehradu a neskôr aj po celom Srbsku. Náčelník správy dopravnej polície Slaviša Lakičevič vyhlásil, že policajti, ktorí budú mať kamery, budú povinní oznámiť občanom, že sa celá intervencia zaznamenáva, a to aj obrazom, aj zvukom. V Srbsku existuje čoraz viac škôl, v ktorých platí zákaz používania mobilných telefónov počas vyučovania. Ako prví prišli s takýmito zákazmi školy v Prokupli, Požarevci, Vršci, Subotici či Belehrade. Interné pravidlá jasne určujú podmienky, kde a kedy sa mobily v týchto školách môžu používať. Aj ministerstvo školstva odporúča, aby ostatné školy tiež zaviedli také svoje interné pravidlá, aby žiaci počas vyučovania nemali mobily v rukách. Psychologička z Domu zdravia v Starej Pazove Irena Radinovičová pre RTV Stará Pazova povedala, že mobily vo veľkej miere dokážu odviesť pozornosť a preto na vyučovacie hodiny nepatria, aby sa žiaci mohli sústrediť
obhajdiť na výklad učiteľa. Avšak myslí si, že úplný zákaz používania mobilov v škole nebude vhodný, pretože žijeme v digitálnej dobe. Mobily nám pomáhajú aj pri učení, aj pri komunikácii v rámci školských potrieb. No treba uviesť obmedzenia alebo pravidlá, kde a kedy môže žiak mobil používať. A tieto pravidlá si musí každá škola stanoviť sama. Pazovské bazény sú v týchto dňoch hojne navštevované a prvoradým cieľom vedenia bazénov je nielen poskytnúť občanom oddych, ale hlavne bezpečnosť. Organizovaných je 5 skupín, ktoré dbajú o bezpečnosť kúpajúcich sa. Sú to aj záchranná, aj bezpečnostná služba, aj zdravotná skupina z Domu zdravia a zodpovední pracovníci verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia a tiež Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica pravidelne kontrolujú kvalitu vody, povedal pre RTV Stará Pazova správca bazénov Željko Mirkovič. Technická služba podniku Vodovoda kanalizácia každodenne dvakrát počas dňa preveruje vo vode množstvo chlóru, pH hodnotu a ostatné parametre a Ústav verejného zdravia to robí raz týždenne. Už 13 rokov fungujú tieto bazény a to bez problémov, bez nehôd alebo iných nepríjemností. Zaznamenané sú len občasné malé sečné rany alebo neprimerané správanie sa mladých návštevníkov. Kapacita bazénov je 1120 ľudí, ale denne ich tu príde aj viac, vzhľadom na to, že nie každý návštevník ostáva počas celého dňa, niektorí dochádzajú len na pár hodín. Pazovské bazény sú otvorené do posledného augustového dňa. Už vopred vám dávame do pozornosti, že v dňoch od 1. do 3. septembra sa v Starej Pazove bude konať ďalší ročník turisticko-gastronomicko-kultúrneho podujatia GastroSrem. Slávnostné otvorenie bude v piatok 1. septembra o 18. hodine na námestí Zorana Dindiča. Počas 3 dní pre občanov bude pripravený bohatý, pestrý program. Vystúpi napríklad Ladan Špricer, akustičná soba, orchester Tamburica Pazova, Herzenschluss, absolútno romantično a podobne. Pripravené budú viaceré výstavy, poetický večer a samozrejme chýbať nebudú gastronomické pochúťky širokej ponuky z celej Vojvodiny. Budú to suchomesnaté výrobky, syry, nadlacky, koláče, lekvár, likéry, tzv. Zimnica, langoše, med, víno, pivo, rakia a mnoho ďalšieho. Presný program je zverejnený na stránke gastrosrem.rs. Do soboty 26. augusta sa na území Staropazovskej obce vykonáva postrek zo zeme aj vzduchu proti dospelým formám komárov. Postrekuje sa postupne v miestach Staré Bánovce, Nové Bánovce, Surduk, Belegiš, Stará Pazova, Golubinci, Nová Pazova, Krnešovci a Vojka. Postrek sa realizuje denne v čase od 18. do 22. Ak je počasie priaznivé, ak niektorý deň budú nepriaznivé podmienky, akcia sa presunie na iný termín. Biocid, ktorý sa používa pri postreku, je Delta 1,2 ULV. Upozorňujú sa včelári, že tento prostriedok je pre včely toxický a preto treba presťahovať úle aspoň 5 km od spomínaných miest. Účinok biocidu trvá 3 dni. Už o pár dní v Starej Pazove uzrie svetlo sveta nový knižný titul s názvom Bez koreňov nemožno vzlietnúť, fikcie a fakty Miroslava Demáka. Autorom knihy je staropazovský spisovateľ, prekladateľ a novinár Martin Prebudila, ktorý sa s jubilantom Demákom, známym staropazovčanom žijúcim v Bratislave, pozná dlhé roky. Jubilant Demák totiž 2. novembra oslávi 75 rokov a pri tej príležitosti vychádza spomínaná kniha, v ktorej je výber Demákových textov, ktoré boli v minulosti uverejnené vo viacerých periodikách, napríklad Hlas ľudu či Pazovský kalendár. Ide o zaujímavé články, v ktorých Demák zavedie čitateľa na rôzne miesta od Starej Pazovy, Vinohradov, Dunaja cez Bratislavu, Rumunsko, Turecko až po Britániu či ďalekú Austráliu alebo Kóreu. Spomínajú sa tu mnohí známi rôzne tajomné, neuveriteľné alebo vtipné príbehy, legendy, zážitky, cestopisy, stretnutia, shody, náhod či nenáhod, až má čitateľ na konci pocit, že Demáka vďaka týmto riadkom bližšie, dôvernejšie spoznal a vidí v ňom milovníka života, literatúry, dejín, cestovateľstva a vína. Členovia vlády schválili rozhodnutie o udelení finančnej odmeny za športový výkon Ivane Vulety, ktorá získala zlatú medailu na majstrovstvách sveta v skoku do diaľky a jej trénerovi Goranovi Obradovičovi. Získajú tak finančné ocenenia vo výške po 30 000 eur v dinárovej protihodnote.
Vo štvrtok by podľa meteorológov malo byť polooblačno. Z rána viac oblakov a dokonca možný aj slabší dážď, ale ďalej počas dňa sa vyjasní a bude teplo. Teplomer nám ukáže od 18 do 33 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severu. Tento raz v meninovej rubrike spomenieme dve mužské mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje Vlastislav, zajtra Bartolomej. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.